Pokiaľ sa vám toto video nebude páčiť, tak mi proste závidíte. Proste mi závidíte. Ako, čo je vole? To hovoril Fake, ne ja. Jemu sa sťažujte. Logika. We'll have no need to call the roll when we get to the fishing hole. There'll be you, me, and old dog Trey to doodle time away. If we don't hook a perch or bass, we'll cool our toes in dewy grass, or else pull up a weed to chaw and maybe set and jaw. What a pain in the... Môžete bardi. Sakra. Ty vole! Your top barracks are under attack. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, now we here. Počkej, za koho hraje ten mulťák? Nixe, ne, to je Lamácký. Tak. Pucka, počkej, za Pucka, jo, Puck? Nebo ne, počkej, to bych nebo jo, žerty zmrde. Holy shit, ja už som myslel, že som vyžral 1 kill. Ja som dobrý posral, že sa portaš. Not today. Možno si myslíte, že hrať s Rusákmi je hodne zlé. Každopádne, Amici nie sú o moc lepší. Čo? No argument there. Rýchly tip. Hráte Padža a ste nafidení? OK. Serte na to, že vám ničia celú baseu a chodte im zničiť Enchant. But my hope will never die. Dobrý deň, dámy a páni. Dneska vám ukážem 3 jednoduché kroky, ako dať ultra kill. Prvý krok. Vyberte si lifestealera. Druhý krok. Nechajte váš tým spraviť všetku prácu.
tower is under attack. Tretí krok. Uplatnite vaše last hitovacie schopnosti v praxi. Your middle tower has fallen. Uvidíme sa v ďalšom návode, ako dať rampage. A áno, viem, že video už nebolo 3 týždne, ale tak YouTube's hard. Asi ste si už aj tak zvykli, že videá vydávam totálne nepravidelne, takže keď si dám teraz pauzu na pár rokov, tak to bude asi každému uprdele. Dobre no. Majte sa super a tu máte outro, ktoré síce aj tak preskočíte, ale tak je tu. Serus.